Ahojte, dnes si prejdeme 10 dôležitých zaujímavých fráz, ktoré použiješ, keď máš okno, keď zrazu ti vypadne nejaké slovíčko, keď nevieš, čo máš povedať po anglicky a nechceš zostať ticho. Dáme si 10 fráz, vysvetlím, kedy sa dajú použiť a na konci určite pozeraj aj ďalej, lebo potom si dáme také zhrnutie, dám vám taký časovač zo pár sekúnd, čas na premyslenie a poviete si tú frázu nahlas. Nezabudni si stiahnuť aj môj e-book zdarma, tipy, ako sa zbaviť strachu z rozprávania, link nájdeš v popise. Tak poďme na to. Ako prvú frázu si dáme Sorry, my mind just went blank. Sorry, my mind just went blank. To znamená niečo ako zasekla som sa, vypadlo mi to, lebo mám okno. A to použiješ vtedy, keď sa zrazu vymaže všetko v hlave, úplne sa tak zasekneš, to môže byť uprostred vety alebo uprostred nejakej konverzácie, tak môžeš to použiť napríklad Sorry, my mind just went blank, can I start again? Prepáč, úplne mi to vypadlo, úplne som sa zasekla, môžeme začať znova? Sorry, my mind just went blank, can I start again? It's on the tip of my tongue, mám to na jazyku, doslovne mám to na špičke jazyka, tiež používané aj u nás. To je vtedy, keď nevie mi napadnúť nejaké slovičko, ale už cítim, že tam je, že poznám ho, že tam je, tak poviem It's on the tip of my tongue. It's on the tip of my tongue, give me a second. Mám to na jazyku, daj mi sekundu. How do you say it? How do you say it? Ako to povie? To použiješ vtedy, keď nevieš konkrétne slovičko a chceš si ho ako keby tak vypýtať od toho druhého. Ďalšie je len používané I mean, alebo what I mean is. To je vtedy, keď sa chceš buď opraviť, alebo zosumarizovať, čo si povedala, alebo to povedať ešte jasnejšie. Niekedy sa tak zamotáme v tých slovách a potrebujeme to trošku zosumarizovať a vtedy dosť často použijú toto I mean. What I mean is. What I mean is we should leave earlier. Čo tým myslím, že mali by sme ísť skôr? What I mean is we should leave earlier. You know what I mean, right? You know what I mean, right? Vieš, čo ty myslím však? You know what I mean, right? Keď si neistá, či ten druhý ťa chápe a chceš sa stále udržať v tej konverzácii a chceš si byť istá, že ťa pochopil, tak vtedy to môžeš povedať Bear with me for a sec. Bear with me for a sec. Vydrž so mnou chvíľu, to potrebuješ, alebo to použiješ, keď potrebuješ chvíľku času a nechceš, aby ťa prerušili, že hľadáš nejaké slovo alebo hľadáš myšlienku. Bear with me for a sec, I'm trying to explain this. Vydrž so mnou chvíľku, vydržte so mnou chvíľku, snažím sa to vysvetliť. Bear with me for a sec, I'm trying to explain this. I'm a bit out of it today. I'm a bit out of it today. To použiješ vtedy, keď si taký mimo rozladený a dnes ti to teda úplne nepáli a taký si rozlietaný v myšlienkach a cítiš sa mimo a potrebuješ, aby boli trošku trpezlivejší s tebou, tak môžeš povedať I'm a bit out of it today. Can you remind me what time the meeting starts? I'm a bit out of it today. Can you remind me what time the meeting starts? Trošku som dnes mimo. Môžeš mi pripomenúť, keď začína meeting? Does that make sense? Does that make sense? Dáva to zmysel? To použiješ, keď vysvetľuješ niečo a chceš si skontrolovať, či ti rozumejú. Sorry, what did you say? Sorry, what did you say? To môžeš použiť vtedy, keď si nepočula presne niečo. Môže to byť nejaká dôležitá informácia, meno, telefónne číslo, dôležitý detail a chceš to zopakovať. Sorry, what did you say your name was? Sorry, what did you say your name was? Prepáč, aké si povedala, že máš meno? Ako si povedala, že sa voláš? Let me put it another way. Let me put it another way. Takže nechaj ma to tak parafrázovať alebo povedať to inak. Keď chceš povedať tú myšlienku, ale jednoduchšie alebo jasnejšie, to môže byť niečo podobné ako sme mali to what I mean is. A let me put it another way. We need more time. Keď chceš niečo tak zdôrazniť. Poviem to inak, potrebujeme viac času, napríklad na meetingu. Let me put it another way. We need more time. Tak a teraz si poďme tej frázy natrénovať. Poviem ju po slovensky. Dám vám nejakých 6 sekundiek času na premyslenie. Keď potrebuješ viac času, tak si to len stopni a povedz si to nahlas. Tak, poďme. Prvá. Dáva to zmysel?
that make sense? Does that make sense? Dnes som trochu mimo. I'm a bit out of it today. I'm a bit out of it today. Mám okno, alebo vypadlo mi to. Sorry, my mind just went blank. Sorry, my mind just went blank. Ako sa to povie? How do you say it? How do you say it? Mám to na jazyku. It's on the tip of my tongue. It's on the tip of my tongue. Vydrž so mnou chvíľu. Bear with me for a sec. Bear with me for a sec. Vieš, čo myslím však? You know what I mean, right? You know what I mean, right? Tak, super. Kľudne napíš, ktoré z týchto si už niekedy počul a budem sa na teba tešiť na budúce v ďalšej epizóde, kde sa naučíme ďalšie časté používané frázy, ktoré používajú naozaj aj native speakery. Tak sa na teba teším.